Zdravím vás, volám sa Michal Mikula a v tomto videu by som vám chcel predstaviť ďalšie videjko, ako si absolútne jednoducho stiahnuť takmer akúkoľvek knihu z Amazonu. Hovorím takmer, lebo v podstate má to určité obmedzenia, ale vlastne strašne veľa kníh si viete stiahnuť napríklad z Amazonu úplne free. Videl som, že vlastne, že prichádzajú nejakí odberatelia bez toho, aby som pridával nejaké videá, si hovorím, že vlastne skúsim niečo nahrať a toto vlastne video, alebo toto video som teda už mal v pláne možno nejaký mesiac, dva dozadu, lebo ma to strašne oslovilo vlastne táto stránka a ja vám ukážem, ako to úplne reálne funguje a absolútne je jednoducho. Takže poďme sa na to hneď rovno pozrieť. Dajme si napríklad, že marketing books. Hej, dajme si napríklad nejakú marketingovú knihu a dajme túto. A čo vy spravíte je absolútne jednoduché a prakticky absolútne primitívne, je, že vlastne skopírujete si tento názov, skopírujete si tento názov, hodíte ho tuto, šups, no a môžete ďakovať Ujovi Mišovi, že, že vám takýmto absolútne jednoduchým spôsobom, ja si to preložím na druhú stranu, že vám takýmto jednoduchým spôsobom mohol stiahnuť knihy. Tu vidíte, že vlastne aký má formát, ja si to dám do stredu, že vlastne EPUB, PDF, EPUB a vidíte, že vlastne z ktorého roku to je vlastne koľko má strán a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vlastne dajme tomu, že si stiahneme túto knihu, klikneme na stiahnuť. Hops. Takto. No, ono niekedy nám tam vybehne aj nejaká reklamka. Takže, ale vidíte, dávame stiahnuť, dám to na plochu. OK, uložiť. Tak. Dáme to na plochu a vidíte. Stiahli sme One Page Marketing Plan, vlastne v podstate kompletne celá kniha v PDF-ku. Vidíte, že vlastne tá kniha má akože kopec strán, neviem koľko presne, ale vidíte, že vlastne, že proste je kompletná kniha. Táto tu. Táto vyzerá trošku ináč, lebo predpokladám, že vlastne ešte z roku 2016, keďže táto kniha, vidíte, vlastne, z roku 2016, ktorá je táto kniha, tak vlastne predpokladám, že táto bude novšia, môžeme sa na to aj hneď pozrieť. Nie, toto je tiež 2016, ale asi bude nejaký nový obal alebo niečo. V každom prípade je to tá istá kniha a máte to úplne zdarma. Môžeme si napríklad pozrieť nejakú inú knihu, dajme tomu, že vlastne, že si dáme len nejaké knihy všeobecne, aby sme nešli len čiste po marketingových knihách. Ja idem úplne náhodne, lebo priznám sa, že som to ani nemal v pláne takto, ale dajme tomu nejaké, neviem čo to je. Dajme tomu táto kniha. Tak. Dáme si späť. Tak, klikneme. A vidíte, a zase tu máme túto knihu a vlastne dokonca ju máme nielen dostupnú vlastne v PDF-ku, ale aj v EPUB. Jednoducho si to stiahnete a ak by ste chceli vedieť, ako ešte jednoduchšie preložiť takúto celú knihu, dokonca vlastne ja som už prekladal nejaké knihy takto na YouTube a aby som vám to ukázal, ale ak chcete mám ešte jeden lepší spôsob, ktorý je než len lepší skrze to, že v podstate sa vám tam nezobrazuje ako napríklad v Google Translatore, že vlastne preložené cez translator, ale je to ešte lepšie, viete si tú knihu reálne aj upraviť a je to podľa mňa momentálne najlepšia metóda vlastne prekladu knihy, aký poznám a je to aj do slovenčiny, do angličtiny, z akéhokoľvek jazyka, do akéhokoľvek jazyka a veľmi fajn. Jedine nie som si úplne istý, lebo ja tú aplikáciu používam platenú, takže nie som si úplne 100% istý, či to má aj free verzia, ale schválne sa na to pozriem a ak by ste mali záujem vlastne ako si napríklad takúto knihu preložiť, kľudne mi napíšte a vlastne ja vám natočím ďalšie videjko, napíšte do komentára nižšie. Rovnako si môžete vlastne takto stiahnuť ďalšie knihy, proste tých kníh je tu kopec, dajme tomu, skúsme ešte jednu, poslednú nejakú rozprávkovú. Takto skúsme si stiahnuť napríklad túto, alebo pozrieť respektíve, niekedy vlastne tam nám vybehne reklama, hej, tak ako vybehne reklama, ale snad to prežijete, tak vidíte napríklad táto kniha tam nie je, hej, môžeme si prípadne skrátiť názov, hej, a niekedy nám to pomôže.
Takto, šups, nie. Takže táto kniha tam zhodou okolností nie je. Takže vidíte, že nie každá, ako som aj spomínal na začiatku, tam je, ale strašne veľa kníh tam naozaj je a reálne asi takúto knihu vlastne rozprávku nebudete veľmi čítať, ale reálne normálne knihy, ktoré by ste si chceli prečítať, dajme tomu nejaké novely alebo čo ja viem čo, tak vlastne tak bez problémov vlastne si to tam stiahnete. Extrémne množstvo kníh, naozaj extrémne množstvo kníh úplne zdarma a ja som úplne z toho hotový, že vlastne, že vôbec niečo také existuje na svete, že si niečo také môžete stiahnuť. A ja hovorím to preto, lebo v podstate v dnešnej dobe si knihy viete stiahnuť samozrejme aj z nejakého Martinusu alebo takto, alebo z Pantarej a ja 99% kníh si takto stiahujem, ale sú knihy, ktoré napríklad nie sú na Slovensku vôbec, alebo chcete si prečítať knihu, ktorá napríklad už má ako keby, priznám sa, že vôbec nechápem kvôli čomu to je, ale vlastne dajme tomu nejaká elektronická kniha, ktorá už sa nevyrába alebo nevydáva, čo vôbec nechápem, že prečo elektronická kniha sa nevydáva, ale dajme tomu. A takúto knihu si viete vlastne úplne jednoducho stiahnuť. Tie knihy s najväčšou pravdepodobnosťou nájdete na tejto stránke a potom si ich viete vlastne stiahnuť takto priamo do počítača, preložiť do slovenčiny, do češtiny, ako vám je lepšie a fungujete. Takže za mňa akože strašne dobrá stránka, ja som bol strašne nadšený, ja mám rád takéto stránky, kde si viete čo, kde, ako stiahnuť, možno nie úplne 100% legálnou cestou, alebo teda za mňa úplne legálnou vlastne pre mňa, ale asi ten človek, ktorý to má, alebo ktorý to vlastní, nemyslím si, že je to úplne 100% s takým kostolným poriadkom, ale to už nechám na autora tejto stránky. Ja vám ukazujem, ako sa to dá stiahnuť a ako sa to dá stiahnuť free na nejakej stránke, ktorá je dostupná. Za mňa veľmi fajn. Ak by ste chceli nejaké ďalšie videá, ako som spomínal, ohľadom možno nejakých ďalších vecí, ohľadom ako možno niečo nájsť, alebo reálne ako si preložiť tieto knihy a teoreticky, prakticky, ako vlastne preložené knihy si naspäť dať do napríklad EPUBu, alebo do PDF-ka, do tabletu, alebo práve do Kindlika maličkého, tak samozrejme viem vám aj s týmto pomôcť natočiť nejaké jednoduché video vlastne buď free, väčšinou vlastne ja sa snažím používať free dostupné nástroje alebo tzv. Lifetime dealy, ktoré vlastne si raz kúpite a už nemusíte viackrát platiť. Takže ak máte záujem aj o takéto videá, kľudne mi napíšte dole do komentára a určite samozrejme ma aj poteší po takej dlhej dobe, keďže som natáčal videjko, nejaký like alebo follow alebo čokoľvek. Ďakujem krásne za pozretie, dúfam, že ste toto pozreli sem a majte sa krásne. Ahojte, čaute.